Čaute, moje meno je Holub, vítam vás u môjho nového vlogu zo Xilin. Aha, čau. Ideme do Bratisky zase a budeme tam šťastní a milí. Nový mobil? Je vlog? Vidíte milostný život? Už sme na vlakovej stanici. Máme nejaká myška. Co to je? Ak si nevidela, pozri si Holubek pečený. Holubek kamera. O nie! Môžeš si niečo napísať. Ahojte kamaráti, update. Nič sa nestalo. Ale je to update. A ideme čo robiť, Simon? Rúčka. hru. Hádej, kto som. Hádaj, kto som. Hádaj, kto si. Hádej, kto si. Hádaj, kto si. Je takto. Lebo sa mi zdalo, že neprišla nám ešte suplovanie a chcela byť väčšinou cool. takého srandy. Je. No ona mala ísť, ale A kto je? Viem, že je Vojna. Hrabovská. áno, Hrabovská, Vonku. Ledenková, A ty? Mazúr, Pýtaš? Je? Som. Bol? Čože? Už povedala, že to vzdala, lebo proste už, že to neplatí. Hej. Ideme si vybrať? Julo? A veď ty to uvidíš teraz. Neuvidím. Jaj, je to nejaký youtuber? Áno. Je to asi mister? Slovenského pôvodu. Áno. Fuck. Je to na nejaký predpis, alebo sa môžem voľne kúpiť? Môžem si to v lekárni, alebo... Aj, ale máš si upíroť. Čo? Ale je to za spády. Right. John 5. Čo, ale ja fakt neviem. Takže nie je to prvá rada, nie je to nemusím to používať do akné. To je nejaký inú funkciu do akné. Sme na stanici Wow, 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 a stretla som wow, kamarátku z Instagramu, wow. Emku. Welcome to hometown. Zvedala, o čom bude tento vlog, zatiaľ to je nezaujímavé. Čo ideme? Toto je Má... Čaute kamaráti, sme tu, sme tam, kde sme mali byť. Sme tu. Nachádzame sa Na poli. Bola na hrebienku a tam bola prvosienka. na hrebienku sme. To takéto poletrečkou. Takom extra. To je bolo super, však povedz sa na jedno sa riešia. To bude tak na piče vlog. No takže ľudia, Vyzerá to tak plavárniček. pozrite sa, toto vyzerá ako, to je proste komunistická budova. A to na piču. Takže došli sme do zoo. Takže ideme cikať. Idú na 20 školení. Rejc Nemvecka, chalani. A kde sú akože? Môžem sa vás opýtať, aký máte zatiaľ názor? Aký máš zatiaľ názor? Aký máš zatiaľ názor? A ja. Teším sa, keď sa vysykám. Ideme o patroníž. Že jo, Xilin. Je tu nejaká Madonna. Kde sú moji ľudia? A tu sme Simonovi ľudia. Tohle jsou sochařské formy. Je tam z jednoho formy. Ten lukoprint to hodně. Takže ak si chcete chytiť, tak môžete. Nebo ono se dělá, že lukoprint je... Sme v keramike. Ale to je super, už jenom první reakce. Nádrž môj úžasný pocit. Kdyby jsme nalili hmotu jenom sem, do toho objemu, co je budoucí nádoba, tak je to málo, protože mi klesá hladina a ten krajíček já už nikdy nedocílim. A poprosím někoho napustit mi vodu. Nejkohoutek funguje. A dokončím povídání, naleju ouško, abych vám ukázala lití. Byl mnohem
složitějším. Měla jsem talíř, který se skládal nebo v rámci stolu to oddělit. Napríklad v škole to má... Potom mi různě vyleze po vysokým výplavu. A to musím sebe víc. Představ si, že se tam zavřu. To je strašně pěkné, ale to je strašidelné. To si berem tomu na zvuk. Tu kapičku krásně zameju. A protože tady dlouho povídám a tu věc mám relativně pevnou, tak není špatný vzít nějaký štětec a trošku vodu a trošku si to navlhčím. A navlhčím si to lehce na tom místě ouška, ale i na tom místě toho hrnu. Takové malé věci si můžou nechat schnout klidně. Julita a Martin. Když bych měla strach u něčeho složitějšího, tak dělám to, že teď, když je to čerstvě... Běm, čaute, to je Gogo. Běm, čaute, to je Gogo. Úžasný nástroj do keramiky na retušu. I'm sorry. Má. Ojoj. Celý ovešaný striebrom mám. Gorila, a že je strašně jako křehký stvoření, když tam nevypadá, tak je obalená tím polštářkem, na kterém může sedět a má pocit, že je natolik křehká, že je recyklace, ale začíná rezonovat. Já mám ráda, když si studenti najdou po dobu studia takovou trošku autorskou technologii a mezi ty lidi patří, že to, co začal dělat tady na škole, v podstatě dále rozvíjí a pracuje na tom a pracuje teď v současné době s nějakým pokovováním a to Chalani, Jak to to konečně jsme skončili. neuvěřit? Ako funguje toto mydlo? Iba to môžeš potiahnuť. Joj, tu je ešte báka vzadu. Minula práve 2 týždne vody. No. Inka, aký máš názor? Bavilo ťa to? Bolo to super? Bolo to dlhé. Ale chceme to tak. Bolo to dlhé, ale podľa mňa to bolo veľmi a zaujímavé. Kačky! Veľmi zaujímavé. Môžete mi aj keramika je fajná. Na koko. Čakáme na Aťku A na Vivi ešte. a na Vivi. S nami aj. Povedzte mi reakcie vaše. Mne sa páčilo. Bolo to pekné, ale už dlho trvalo. Simon, Theodor. Ale bolo toho už moc. Fakt 3 hodiny. A iba teta Ale rozprávala. čakal som, že ma to nebude zaujímať, ale akože bolo to celkom, že... Ja som čakala, že ma to bude zaujímať a zaujímalo ma to, ale iba prvých 15 minút. Bude aj horšie, Aj lepšie. aj lepšie. V Prahe bude lepšie. To budeme len pozerať, že... Ovešaný striebrom mám. Poďte sa na ten výhľad z tej školy. To je super, to je jediný pros, ktorý dávam tejto škole. Jak som jesť? Strašne tuchnúka. Za chvíľu ma odchuchne. Alebo nejaký auto vstúpil do betónu, keď sa robil. No takže Aiden, si tu? Áno. Tak musíš teda odpovedať na moje otázky. Aký máš názor na školu? Budova nie je veľmi pekná, ale akože dielne pekné. Možno by som aj išla. Súhlasím. Aký máš názor na tú keramiku, čo sme tam robili? Teda čo sme pozerali? Páčil sa mi Hanček. Áno? A čo sme pozerali, páčili sa mi dielice. Kvalitné? Majú dobré myšlienky. Majú. A ťa posledná otázka, ktorá rozhodne všetko. Páči sa ti výhľad, čo tam bol? Páčil sa mi 10-10, 11-10. Sme? Ako si vedel? Áno, nebojte sa, my sme si takto s Zemkou. My sa nepoznáme. My sa nepoznáme, ale sme si okuliare zladili, nechciac. Takže momentálne ideme okolo Bratislavského hradu, ktorý bol akedy gotickou stavbou.
povedala Darinka, ktorá nás to naučila, ale zachovala sa tam asi len jedna stena gotická, takže už to nie je gotická stavba. Wow, tak to som nevedela ani ja, úprimne. Lebo nepočúvaš na hodinách DDK. No a čo? Ďakujem Ani ja. Simonovi tento kultúrny úradok. Áno. Dokážeš nám povedať, kde ideme práve? A odkiaľ? Ideme z VŠVU školy, ktorú som si predstavoval ako ultradizajnovú ultraškolu, ako nám o nej hovoria na našej strednej škole SSUB Žilina. Ale opak bol pravdou. A kde ideme teraz? Ideme na obchodnú ulicu, kde sa strieľa. A tu môžete vidieť Bratislavský hrad. Za 3, 2, 1. To je Bratislavský hrad. Áno. Yes. Bratislavský hrad 2027. Ale vieš čo, fun fact, vedel si o tom, že na Žilinský kostol pri Miráži bol hrad kedysi? Nevedel. Wow, to som fakt nevidel. Hello, my name is Markiplier. Ideme sa najesť. Yes. Welcome to new... Welcome, we are going on elektrika. Je ti trochu veľké? Je ti trochu veľké? Nemám. Od tatka, ja neviem. A čo nevieš si kúpiť dĺžku svojej nohy? Musíš ich mať zahnuté. Stačí od seba. A ty čo sa musíš váľať v pláte, aby si mal také gače? Áno, musím. Áno, musím. Áno, musím. To už také okoliené. Áno som. A čo? Budeš ma za to súdiť? Preskočil hlas. Bing, bing, bing! Vyhral Pelo. Poďte, prevedieme vám z mesta. Pokračuj. Ale iba 5 vecí sa dá povedať na tú situáciu. Vyšumol. Ja viem, kde sme, kámo. Išli takto traja ľudia na fotke a hen tak spoza rohu vyšli pandle a spoza tohto rohu vyšli pandle a rozjebali. Tuto sa to stalo. Tu máme byť? Ti tak pekne tučí telefón. Ja neviem. Lebo ja mám ten. Nachádzame sa v Alparku, teda Eurovej. Už sem jesť. A hrajú proste Milankovi Gil. Bereš mi to Halejte, kde sme? Pos. Xylofón, povedz niečo. Aha. Tu typek vyzerá ako Michal Maca. Neviem, nájdeme to. Ja sa cítim, jak piráty kokos na Aha, mori. jedna, vidíš? Jedna. Aha, no jedna. A toto je 0. A to je minus 1. Aha, čiže... Shit. Ideme na Oxo. Takže kamaráti, kúpili sme si Oxo. Je strašne dobrý. Kúpime si 3-1, zmiešame svoje DNA. Ja s Oxidym pôjdeme na neskôrší vlak. Kika pôjde skôr. Lodník Ariana. Výlet bol fajný až na tú tetu, ktorá 3 hodiny rozprávala. Ale to bol vlastne náplň tohto výletu. Ideme už pred za chvíľu, odtiaľto, z tohto pekného miesta. Veľmi som si to tu užila, už nie som hejter Bratislavy, už toho celkom rada. Dobrý deň, koniec vlogu, končíme s Bratiskou, ale ešte budú vlogy vo vlaku určite, ale sme už na stanici, koniec výletu, užijeme si to, bolo to super. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't